Dobrý večer, toto je špeciálny program kultúrne venovaným ľuďom, ktorí nikdy predtým nič nevedeli, ale dneska ich naučíme, ako si urobiť po domácku fujaru. A hneď vám zahrám jednu klasickú pieseň, ktorá sa volá Čiže je to 6 volov. Poprosím, aby bolo obecenstvo ticho. Čiže je to 6 volov po tohoru borovou. Otie ženy boli moje sa, zaženiem ich do lesa.